No čau, deti. Ahoj. Ty, aký máte biznis riadny? Môžeš tu byť zadarmo. Ďakujem. Ja som nevedel, že vás takto vychovám tak dobre, že spravíte celé kúpalisko. Takže ja tu môžem byť zadarmo? Jasne. Uí! Ja aj plavem. Ale mňa toto nebaví, byť plavčík je také unavené. Ja si idem zaplať. Takže, ešte by si chcel niečo? Chceli by sme všetko odniesť, lebo už sme to dali. OK. Teraz čo chcete? My by sme chceli... Viete čo? Chceli by sme celý košík, normálne, že keď ako máte nejaký košík pletený, celý pletený košík naplnený, viete čím? No čím už to povedzte, nemám celé vedieť na to. By som chcel nejaké ovocie a zeleniny. Či len ovocie? Len ovocie. Žiadne rajčiny, prosím. Rajčiny sú ovocie. Fakt? Toto je jedno, proste mi tam dajte nejaké ovocie zeleniny. Dobre. Kľudne. Ale musíme pohľadať v našej krásnej musíme pohľadať chvíľku v našej krásnej krabici. Pozerajte, čo sme vám doniesli. Čo tam všetko je? Je tam kiwi, šalát, hruška, citrón. Zdá sa mi, že som tam dala pomaranč, neviem. No to je jedna, proste je tam nejaké ovocie, zelenina. Okay. Máte vajíčka? Jasne. Kde je tanier? Pardon. Chcete to do misky? Nie, to je jedno. OK. Takže to je miska. Miska pre psa. Ja som mačka. Miau. OK, vidím, že tu každému chutí. A ja si pôjdem zaplať. Uí. Nám sa tu páči. Ja sa idem na chvíľku osušiť asi. Možno len na chvíľku. A pozrite, čo sme vám tu prichystali. Takéto obrovské sušiak. Keď sa chcete osušiť. OK. No, aby som sa osušil. Tak. Lehátko máte. Pekné. Ale nie, by som to bol najradšej. Dobre, už aj ja by som išiel. Aj keď ja tu pracujem, ja tu môžem byť dokedy chcem, ale... Nie, ja tu budem toľko, koľko ja chcem. Dobre. My už by sme si tiež dali menšiu prestávku. Aj. OK, si dávate menšiu prestávku, chápem, lebo ja by som si ju dal. OK. A ja by som chcela. OK. Je to hotovo teda. Všetci ste tu, ktorí sú mokrí. A vy ostatní, jak sa vám tu páči? Úžasné, ja... Pardon, ale nemám slov. Ok, do tohto by som potreboval pár vody. Chce niekto vodu? Jasne. No, ešte mám plné fľaše. OK. Teda, kto chce vodu? Máme tu veľa fľaše. Predávame tu fľaše vody, keby ste už chceli odísť, ale chceli by ste nejakú ako vodu. Počkajte, na chvíľu sme zastavili pesničky, lebo... Pardon, sa zastavili.
OK. Takže kto chce vodu, kto už chce odísť, ale je smedný, tak si zoberte kľudne vodu. Zadarmo. Zadarmo. Voda zadarmo, to sa tak... to sa veľakrát vidí. Ja som to ešte nevidel. Ja si to zoberiem. Ďakujem a dovidenia. Dovidenia. OK, nám sa tak darí. Už aj by som išiel rád. Ďakujem za všetko toto postenie, aj keď som sa ani nažral. To je jedno. Viete čo? Ja by som si ešte dal niečo.